June Ann Devaney bola krásnym malým dievčatkom. Narodila sa v júni v roku 1944 v Anglicku v Blackburne. Vyrastala v rodine miestneho baníka. Keď mala 3 roky a 11 mesiacov, dostala zápal pľúc. Rodičia ju odniesli do nemocnice 5. mája 1948. Do 14. mája sa jej stav tak zlepšil, že nasledujúce ráno mala byť z nemocnice prepustená. Keď už v noci sladko spinkala, zdravotná sestra v kuchyni pripravovala raňajky pre deti. V jednu chvíľu začula krik malého chlapca. Skontrolovala ho, upokojila a všimla si, že vo vedľajšej postielke June Ann Devaney tvrdo spí. Potom sa vrátila ku svojim raňajkovým povinnostiam a skontrolovala deti na inom oddelení. O 1:20 pocítila prievan a všimla si otvorené dvere verandy. Zatvorila ich a potom uvidela, že detská postielka, kde mala byť June Ann, je prázdna a že na podlahe sú stopy dospelého človeka. Sklopná strana postielky bola stále na svojom mieste, čo znamenalo, že dieťa muselo byť z postielky vyzdvihnuté. Rýchlo prehľadala oddelenie a zúfalo sa pokúšala nájsť June Ann. Keď ju nenašla, upozornila ostatných zamestnancov, že na oddelení chýba dieťa. Po 30 minútach bezvýsledného pátrania personál nemocnice kontaktoval miestnu políciu, ktorá prišla o 1:55. Polícia okamžite začala prehľadávať nemocnicu a jej areál. O 3:17 ráno našla polícia telo June Ann. Ležala tvárou dole vedľa vysokej pieskovcovej steny, ktorá mala 2,4 metra. Nočnú košielku mala roztrhnutú a zdvihnutú na úroveň pása. Na jej košielke boli rozsiahle krvavé škvrny. Mala početné zlomeniny lebky a krv pod nosnými dierkami. Vrchný inšpektor John Capstick, ktorý si spomínal na svoje dojmy pri pohľade na telo June Ann, povedal: "Nehanbím sa povedať, že som to videl v hmle slz. Roky detektívnej služby ma zatvrdili v mnohých rôznych veciach. Ale toto drobné, úbohé telo v nočnej košeli, nasiaknutej krvou a bahnom, bolo niečo, čo nikto nemohol vidieť bez pohnutia. A prenasleduje ma to dodnes. Prisahal som, stojac tam v daždi, že postavím jej vraha pred súd." Odhalenie tela dievčatka a zranenia, ktoré utrpela, okamžite naštartovalo veľké vyšetrovanie vraždy. Oblasť, kde bola objavená, bola okamžite uzatvorená. Z nemocnice sa stalo miesto činu. Celé oddelenie bolo zaistené a prehľadané. Už o 4:20 bol kontaktovaný skúsený vyšetrovateľ. Následná pitva odhalila, že June Ann zomrela na šok
dôsledku rozsiahlých vnútorných zranení a viacnásobných zlomenín lebky. Dievčatko bolo znásilnené. Zlomeniny lebky boli spôsobené tým, že dieťa bolo opakovane hodené o stenu, keď ju vrah držal za nohy. Na ľavej polovici zadku boli početné stopy po zuboch. Na horných a vnútorných stehenách a na krku sa nachádzali pomliaždeniny. Na členku boli nájdené rany od ľudských nechtov. Každé zranenie, ktoré bolo na jej tele, bolo spôsobené pred smrťou. Čoskoro políciu kontaktoval taxikár, že v noci, keď došlo ku zločinu, vyzdvihol pri nemocnici muža s miestnym prízvukom. Vedľa detskej postielky bola nájdená sklenená fľaša. Na podlahe sa našli stopy z ponožiek, čo znamenalo, že človek, ktorý tam bol, si musel vyzuť topánky. Stopy viedli ku každej postielke. Teda vrah si prezrel, ktoré dieťa unesie, až si vybral John N. Z fľaše, ktorú našli, odobrali otlačky prstov. Kriminalisti preverili všetkých zamestnancov nemocnice. Medzi vyšetrovanými boli vodiči sanitiek, priateľky zdravotných sestier, elektrikári aj živnostníci. Žiadne otlačky neboli shodné s otlačkami na fľaši. Taktiež neboli shodné s otlačkami už niekedy odsúdených. To znamenalo, že páchateľ nebol ešte nikdy odsúdený za žiadny zločin. A tak bola obrátená pozornosť na každého muža miestnej komunity, ktorý má 16 a viac rokov. Vedúci detektívov z Scotland Yardu, hlavný detektív, inšpektor John Capstick, potom navrhol, kto žil alebo v blízkosti k Blackburn v období od 14. do 15. mája, aby mu boli odobrané otlačky prstov. Verejnosť bola požiadaná, aby spolupracovala s políciou. Začala sa hromadná operácia. Pracovnú skupinu viedol William Barton a pozostávala z týmu 20 dôstojníkov. V priebehu 2 mesiacov bolo odobratých viac ako 40 000 otlačkov. Zamerali sa taktiež na otlačky viac ako 200 mužov, ktorí boli registrovaní na miestnom potravinovom úrade, pretože druhá svetová vojna sa skončila ešte len pred 3 rokmi. Jedna z adries v Blackburn, ktorú museli skontrolovať, bola tá, na ktorej býval Peter Griffiths, 22-ročný bývalý opravár. Pracoval ako balič na nočnej smene v miestnom line. Otlačky bez váhania poskytol. Nasledujúci deň ráno, krátko po 15. hodine, boli porovnané s otlačkami, ktoré boli získané z fľaše. Odborník, ktorý ich skúmal, Colin Campbell, sa postavil na nohy a zakričal: "Mám ho, je to tu." Polícia celkom odobrala otlačky od 46 253 ľudí. Griffitha neskôr zatkli diskrétne mimo oči verejnosti. Bol zatknutý 12. augusta večer, keď odchádzal zo svojho domu do práce. Bol prevezený na policajné riaditeľstvo. Zo začiatku všetko poprel. Hoci bol konfrontovaný so skutočnosťou,
že otlačky prstov sa zhodujú s tými, ktoré boli na fľaši, ktorá sa našla v nemocnici pri postielke obete. Neskôr podal výpoveď, že 14. mája sa v noci opil. Skôr než by sa vrátil domov, chcel vytriezvieť. Potom si to namieril do nemocnice. Našiel odomknuté dvere, vyzul sa a išiel si vybrať svoju obeť. Fľašu držal v ruke, aby ju mohol použiť ako zbraň, keby ho niekto vyrušil. Fľašu položil a malú Chun En vybral z postielky. Griffiths odmietol hovoriť podrobne o zverstvách, ktoré spôsobil dievčatku. Okrem tvrdenia, že ju zabil v záchvate hnevu, keď začala plakať. V jednej časti svojho vyhlásenia však uviedol, že keď dievčatko prenášal, skôr než ju napadol a zavraždil, tak mu Chun En dôverne položila rúčky okolo krku. Aj keď počas výpovede neprejavil ľútosť, výpoveď ukončil tým, že povedal, že za svoj zločin si želá byť obesený. Taktiež dodal, je mi to ľúto kvôli obom rodičom a dúfam, že dostanem to, čo si zaslúžim. Bol okamžite vzatý do väzby, kde čakal na súd. 13. augusta bol formálne obvinený z vraždy. Vyšetrovatelia išli taktiež do jeho domu, kde našli lístok do čistiarne. Tam boli jeho šaty a v laboratóriu zistili, že na saku aj na nohaviciach boli krvavé škvrny, ktoré boli rovnakej krvnej skupiny, ako mala Chun En. Okrem toho, vlákna zo šiat sa dokonale shodovali s vláknami na tele z dievčatka. Taktiež jeho ponožky sa shodovali so stopami na podlahe v nemocnici. Súdny proces sa začal 15. októbra 1948. Boli predložené všetky dôkazy. Jeho obhajca ho chcel obhájiť tým, že je šialený. Taktiež doktor Alistair Robertson Grant uviedol, že Griffiths vykazuje prvé príznaky schizofrénie. Uviedol, že hoci vedel, čo robí, neuvedomoval si kriminalitu svojich činov. Na vyvrátenie tohto svedectva prokuratúra predložila lekára Frisbyho, ktorý uviedol, že 14. augusta bol držaný vo väzbe a na základe jeho pozorovaní bol Griffith zdravý, keď spáchal zločin. Súd trval len 2 dni. Vypovedal aj Griffith. Neodpovedal vtedy, keď sa ho pýtali na sexuálny aspekt útoku. Po záverečných rečiach porota došla ku verdiktu po 23 minútach. Peter Griffiths bol uznaný z vraždy Chun En Devaney. Sudca si nasadil svoju oficiálnu čiernu čiapku a predniesol nasledujúci prejav. Peter Griffiths, táto porota vás uznala vinným zo zločinu najbrutálnejšej dravosti. Úplne súhlasím s jej verdiktom. Z tohto miesta vás odnesú do zákonného väzenia a odtiaľ na miesto popravy. A tam utrpíte smrť obesením. A pán nech sa zmiluje nad vašou dušou. Peter Griffiths nepodal odvolanie. Bol obesený vo väznici HM Liverpool
19. novembra 1948. Jeho telo bolo neskôr pochované vo väznici. Jeho katom bol Albert Pierpois. Na mieste, kde bolo objavené telo Jun En, je teraz parkovisko pre pacientov fakultnej nemocnice Royal Blackburn. Táto vražda malého dievčatka veľmi pobúrila verejnosť a všetci pri vyšetrovaní spolupracovali. Zistilo sa, že túto vraždu Griffiths naplánoval. Griffiths taktiež ako dieťa strávil približne 2 roky ako hospitalizovaný v nemocnici práve na tomto oddelení. Pri tomto vyšetrovaní použili po prvýkrát hromadné odobranie otlačkou prstov. Jun En bola príliš maličká, aby pochopila, že ju ten muž unáša. Preto ho objala okolo krku a dôverovala mu, že je to dospelý človek, ktorý jej chce pomôcť. Jeho ani toto neobmekčilo, ale následne ju zabil brutálnym spôsobom. Ani jej žalostný plač ho nezastavil. Jun En Devaney bola krásnym malým dievčatkom. Narodila sa v júni v roku 1944 v Anglicku v Blackburn. Vyrastala v rodine miestneho baníka. Keď mala 3 roky a 11 mesiacov,